Čaute, vítam vás pri novom vlogu. Dneska idem do Kalnice na taký warm-up závod pred Kraňskou Gorou, ktorá sa ide budúci víkend ako Európsky pohár. V Kalnici sa ide Moravsko-Slovensky. Ja som teraz vyšiel z Piešťan, bol som ešte Lukovi zobrať bicykel, takže Peugeot celkom full. Jeden zjazdiak, dve Endura plus nejaké náhradné veci. A ja idem teraz z Piešťan a vidíme sa v Kalnici. A už keď sme pri tej Kalnici, mňa teraz napadlo, že už o malú chvíľu vychádza prvý diel seriálu Po trati na trati, ktorý má CTM Racing Team spolu s Red Bull SK. Budú to komentované jazdy slovenských bikeparkov. Budem tam ja s Lukom alebo Adam Rojček s Martinom Knapcom. A bude to vždycky jedna trať do slovenského bikeparku, okomentovaná celá jazda, bez zastávok, užívanie, veľké srandy a tak. Čo hovoríš na trať? Neviem, klasika, Kalnica. Čakaj, ide niekto. Zvotí sa to tu. Volkom a jednostopka. Čiže kto má rýchlejší bicykel, ten vyhráva. Nič viac, nič menej. Ideme prvú jazdu Enduro, tešíme sa, je tam menšie blatko, ktoré máme chuť obísť a aj obídeme, nechceme si zašpiniť nové dresiky a tešíme sa, že opäť po pár rokov v Kalnici závodíme, akože ostrý závod. Po dvoch rokoch v Kalnici zase na gate štartovom. Ale Bikefest nepočítame, to je iná kategória. To je Bikefest. To je festival. Pesťák. Luko, čo si tam robil? No, zabudol som na mláčku a som to chcel zvrtnúť rýchlo na taký protisvah a ustrelil mi predok a aj tak som sa tam vykyblil. Taká školácka chyba. No. Tak tie latové. To je jediné mláky na trate. No. Škoda, no. Práve ideme na druhú jazdu a je to dosť rýchlo na tých endurách. A trošku to na tej lúke šmíka, keďže dva dni tu prešalo, ale je to v pohode celkom zatiaľ. Práve si s Lukom meráme čas na Garmin hodinkách a ideme play the tactic. Od koliku ku koliku, koľko to trvá na istotu s nohou a bez nohy. Ne. A po tréningu si dávame s Lukom ešte dirty. Nejaký sessioník, taký menší bikefestík si to dávame. A unavený, hladný, ideme dom. Je 7 hodín. Dneska celkom dobré povozenie, uvidíme zajtra. Konec. Zajtra je ten race day. Ráno, dneska máme nedeľu, takže závodný deň. Ja som si trošku privstal, lebo ešte musím trošku umyť bajka a ideme do Kalnice za chvíľu.
Už máme po tréninku a ideme zistiť, jak sa Lukáš cíti. Prosím? Že jak sa cítiš po tréningových jazdách. Fúha, zvláštne, lebo dneska sme si dali prvýkrát blatko. A blatko je celkom zradné. Ale nevadí. Moravskoslovenský DH Cup, ber si život. Čo? Pred finále pocit? No, dal som si len malé, lebo bolo mi blbé veľké pivo pred finále, ale je najlepšie nachňapať. A ty raz čo? Čo smeješ? Ja bez piva, ale dobre. A mohol by som... Dobre, 4 Lukáško. Sekundy. Bo, vynadal mi Lukáš, že je to moc na takejto trati. Tak musí spomaliť. No. Alebo Lukáš zrýchli. Lukáš zrýchli. Nie, teraz dá 22. Teraz dám 22. Nedám. Bol som toľkatý, konečne vláčo a vyral som fľaščičko. Takže si večer rachnem. Víťazné. A ja som pas.